No ono sa uvádza, že vlastne táto škola ako keby nemá učiteľov, pretože tú ako keby rolu tých učiteľov preberá táto umelá inteligencia, tento nejaký špecializovaný program. A tí učitelia sú skôr takí ako keby mentori, taký len dohľad nad tým, že čo tie deti robí. Čiže... Ja, tak akože je tam personál, ale jednoducho nie je také klasické vyučovanie, že učiteľ stojí vpredu a prednáša a tí žiaci musia akoby počúvať. Ale akože sú tam ľudia, ktorí sa venujú tým deťom. Je to veľmi pekné, podľa mňa, využitie tej AI, ako keby pozitívne využitie, hej, lebo už sme sa bavili aj o nejakých ako keby negatíva, ohľadom nejakých rizík toho využitia, ale tuto presne vidíme, že lebo keď sa zamyslíme nad tým, že čo je teda problémom v dnešných školách, tak hlavne ten najväčší problém je to, že veľa detí, ktoré nie sú na nejakom ako keby rovnakom úrovni toho chápania, povedzme, nejakých tých látok, a tak má problém v tej škole. A tento osobitný prístup, ktorý vytvára vlastne to AI prostredie, alebo respektíve ten AI agent, tak práve týmto deťom najviac pomôže.